Ako dlho si myslíte, že ešte takto vydržíme fungovať? Naozaj nás chcete donútiť, aby sme začali štrajkovať? To je výhrážka, pani Mazáková. Prišla som sa porozprávať. Tak to ťa musím sklamať, pretože ja sa s tebou rozprávať nechcem. Veľce chceš, aby som zostala. Áno, ostaň. Ste si istí? V takej ťažkej situácii ťa predsa neopustíme. Sme rodina. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.